Tento rok začal veľkou mocenskou hrou o Sýrii a Iráne, ale tomu predchádzal líbyjský scenár. Všimli ste si to mediálne ticho teraz okolo Líbye? Snad nastala nejaká idylka v tejto krajine? No z mocenského pohľadu určite. Ali Tarhuni, americký profesor ekonómie, prosadzujúci neoliberalizmus, je ministrom financií aj energetiky. Zaujímavá kombinácia. Pretože cieľom je čo? Sprivatizovať energetiku, financie a začať tak plundrovanie zvonku. Kontrakty na ropu s výhodnými podmienkami pre Spojené štáty a spojencov z Európskej únie, ktorí sa podielali na odstránení Kadáfiho. Na začiatku celého toho procesu bola Líbyjská liga za ľudské práva. O tom, ako Kadáfi vraždí, ako treba zasiahnuť a podobne. Šéfom tejto ligy bol Mahmoud Džibril, dnes je premiérom, predtým predseda dočasnej rady. Teraz týmto ľuďom vôbec neprekáža, že v 60 väzeniach je 8500 ľudí, dochádza k mučeniu, dochádza k zabíjaniu. V Bengázi, ktoré bolo centrom revolúcie, už študenti napadli aj predstaviteľov dočasnej národnej rady, požadovali transparentnosť vo financiách, pretože miliardy sa o veľkom utrácajú, ktoré dostali títo revolucionári. A na mučenie poukazuje aj ostatné organizácie ľudskoprávne, Human Rights Watch, Amnesty International, či Lekári bez hraníc, ktorí dokonca odchádzajú z Libye pre to, čo sa tam deje. Ale americká Amnesty International zorganizovala internetové hlasovanie o hrdinu ľudských práv za rok 2011. No vypálilo to tak, s čím nerátali. Najviac hlasov získal Kadáfi. A dôvod? Bezplatné školstvo, zdravotníctvo, bývanie, elektrina, voda. Nájdeme takúto krajinu, a to ešte vo vyspelej Európe, kde platia takéto normy. A reakcia Amnesty International amerického: predčasné uzavretie online hlasovania a zmena pravidiel. A ďalšie kolo v tejto hre, no predsa Sýria. V Sýrii podobný scenár ako v Líbii. Už máme Sýrsku národnú radu, za to je stredisko pre štúdium ľudských práv v Damasku. Pripomína to presne kopírovanie situácie v Líbii. Ide o ropu čiastočne, ale hlavná príčina: Rusko, Čína, Irán a Izrael. Rusko má námornú základňu v Tarte, jednu jedinú. V tejto oblasti, aj to je na prekážku, dodáva zbrane Sýrii. Ďalej je tu spolupráca s Čínou a hlavne Izrael. Izrael má v moci Golánske výšiny, ktoré patrili Sýrii. Silná Sýria by mohla si robiť nároky na Golánske výšiny, rozložená Sýria si nebude robiť a Golánske výšiny si zdrojom pitnej vody, čo je pre Izrael strategické niečo. Ďalšia vec z pohľadu Izraela a jeho amerického spojenca. Rozkladom a porážkou Sýrie zvnútra, najlepšie nejakou revolúciou, jednou ranou 3 muchy. Libanonský Hizbalách, palestínsky Hamas a Irán ako spojenec. Všetci traja veľkí nepriatelia Izraela. A opäť to má svoje historické korene. V 20. rokoch bol sionistický mysliteľ Vladimír Jabotinsky, ktorý hovoril o rozbití arabského sveta, o tom, ako Izrael ovládne Blízky východ a ropu. A terčom mali byť Sýria, Libanon, Irak. Irak už je vyriešený, Sýria strhne zo sebou aj Libanon. A napokon sýrsky konflikt. Tí aktivisti, ktorí tam vo veľkom bojujú, sú v prvom rade libanonské zbúrenecké skupiny a libýski žoldáci v počte 600 až 1500, ktorí sa presunuli z turecko-sýrskych hraníc, cvičení, zásobovaní a vyzbrojení veľkou trojkou CIA, MI6 a Mossadom. A na to máme politický rozpor v Bezpečnostnej rade OSN medzi Spojenými štátmi, ich európskymi spojencami a Ruskom a Čínou. Takže ide skutočne o sýrsky ľud a jeho záujmy, ako to v plamenných prejavoch tvrdí Rajsová, veľvyslankyňa Spojených štátov pri OSN. Potom je tu aj údajná podpora arabského sveta. Kto je tým arabským svetom? Krajiny Perského zálivu, ktoré majú svoje konta v Spojených štátoch a na ich území sú americké vojenské základne. Takže riešenie: podobne ako Kadáfiho, zvrhnúť Asada a mať Sýriu na kolenách. Pamätáte si tú donekonečna opakovanú frázu, navyše zlý preklad z originálu, ako chce Irán vymazať Izrael z mapy? Akurát je to naopak. Teória Veľkého Blízkeho východu a oblúku nestability od Balkánu po Pakistan potvrdzuje tendenciu likvidácie každého systému, ktorý stojí v ceste globálnej finančnej diktatúre a ovládnutiu zdrojov od Blízkeho východu až po Strednú Áziu. Neustále obviňovanie Iránu z vývoja jadrovej zbrane, hoci práve najviac kričiaci Izrael má jadrový potenciál na vymazanie Iránu z mapy, bez toho, aby o tom Medzinárodná agentúra pre atomovú energiu niečo vedela, pretože židovský štát jej inšpektorov na svoje územie nepúšťa. No a okrem toho obviňovania Iránu z jadrovej zbrane sú tu sankcie.
americké, európske, najmä pokiaľ ide o embargo na ropu, o obchodné transakcie týkajúce sa centrálnej banky a zahraničného obchodu. A napokon perlička, záhadné úmrtia iránskych vedcov pri bombových atentátoch. Práve tých odborníkov, ktorí sa podieľajú na jadrovom výskume, ako teraz najnovšie profesora Rošáva, odborníka na obohacovanie uránu. Teraz už vlastne tretieho vedca za 2 roky. A reakcia zo Spojených štátov? Riaditeľ tajných služieb James Clapper tvrdí, že Teherán pripravuje teroristické útoky na území Spojených štátov. O iránskych vedcoch ani zmienka, hoci Irán žiada riešiť tieto veci aj na pôde OSN. No a už keď sme pri tajných službách, tajomník Ruskej bezpečnostnej rady, predtým šéf Federálnej bezpečnostnej služby, Patrušev, tvrdí, že USA považujú Irán za svoj hlavný problém. A najľahšie je zmeniť nepriateľa na partnera tým, že zmeníme vládnúci režim. Už to tu raz bolo, napríklad Šah Reza Pahlavi, keď nastúpil k moci. A je tu kombinácia ekonomickej blokády, podpory opozície a najlepšie farebná revolúcia k tomu. Alebo, ak sa neuplatnia tieto veci, vojna. Novinár Tim Tucker už v roku 2010 upozorňoval na Bilderbergovcov, ktorí schválili útok na Irán, hlavne Bžezinský ho presadzoval. A vojna je úplne ideálna. Odvedie pozornosť od globálnych problémov, pozornosť sveta a navyše sa na nej perfektne zarobí. A nedá mi to po týchto 3 terčoch, Líbia, Sýria a Irán, povedať, ako v tejto súvislosti informujú médiá hlavného prúdu, prípadne ich prisluhovači aj na internete. Tak s týmto súvisí myšlienka Assangea, ktorý ju povedal síce minulého roku pri 10. výročí afgánskej vojny, ale platí aj pri týchto 3 terčov. Príčinou vojen sú na prvom mieste lži. Týmto začína. Prvá je pochovaná pravda. A kto sa na tom podieľa? No vo veľkej miere novinári. Označili ich Assange dokonca za vojnových zločincov. A poznáme to z praxe, či to bolo s Irakom, s Afganistanom. Až počase začne hlavný prúd hovoriť aj o nejakých pochybnostiach, ale predtým sú to veľké vojnové tamtamy, ako treba tieto krajiny potrestať. A keď hovoríme o koncepcii Veľkého Blízkeho východu a oblúku stability od Balkánu po Pakistan, vždy iniciátorom v pozadí týchto akcií sú Spojené štáty. Či sa to niekomu páči a či nie, je to fakt. A kto vedie Spojené štáty? No oficiálne Barack Obama. Keď sa započúvate do jeho najnovšej správe o stave únie, máte dojem, že ten človek buď klamé, stratil súdnosť, alebo robí z verejnosti hlupákov. Tvrdí, že chce zdaniť bohatých, obnoviť americký sen. Za príklad dáva radovým Američanom ozbrojené sily v ich nezištnosti, odvahe a tímovej práci. Tvrdí, že majú platiť rovnaké pravidlá z hora nadol a dokonca má byť zvláštna komisia, ktorá bude vyšetrovať hypotekárnu krízu. A chce reformovať daňový systém, ktorý má byť spravodlivý voči všetkým vrstvám obyvateľstva. No skutočne raj na pohľadanie. A dokonca chce znížiť vplyv lobistov a zabezpečiť dodržiavanie pravidel na Wall Street. No, to sú všetko síce pekné ciele, ale z ich milosti je práve on prezidentom, ináč by nebol v Bielom dome. A samozrejme, že pri týchto krásnych plánoch ani zmienka o Fede, čiže americkej centrálnej banke, to znamená v rukách súkromných bankových skupín. A to je práve tá žaba na pramení. Americká centrálna banka údajne spreneverila 26 biliónov dolárov, čím by sa zaplatil celý americký štátny dlh. Bankári Fedu totiž previedli peniaze od Južnej Korei po Škótsko k zahraničným bankám a korporáciám, na ktorých mali osobný finančný záujem alebo v nich mali podiel. Nech si potom Obama reční, čo chce, ale platia aj preňho slova amerického prezidenta Woodrowa Wilsona z rokov 1913-1921, ktorý tvrdil: už nie sme vládou z vôle ľudu, už nie sme vládou volenou väčšinou, ale vládou ovládanou malou skupinou ľudí. A alternatíva na americký spôsob, teda myslím z reálnych prezidentských kandidátov, je tu Ron Paul. Jeho program je taký, že si nevieme ani predstaviť, čo by to znamenalo pre Spojené štáty a svet. Otázne je, či by to Ron Paul prežil. 5 základných bodov. Zrušiť americkú finančnú pomoc Izraelu, stiahnuť vojakov zo zahraničia, ignorovať iránsky jadrový program, zrušiť FED a vystúpiť z OSN. Ale medzi republikánmi prehráva. Tak potom vlastne čo chcú Američania? Okupujte Wall Street, je síce pekná myšlienka, ale Ameriku nezmení. A opäť sme to, ako Assange spomína novinárov v systéme zločincov. Ron Paul je označovaný za extrémistu s jeho názormi a v New York Times, ktoré sú tak renomované, že ich preberajú pomaly všetky denníky sveta, tvrdia, že to, čo hovorí Ron Paul, sú hlúposti. Takže
Akú úlohu opäť zohrávajú teda tí renomovaní novinári hlavného prúdu, keď takýto reálny program pre Ameriku dokážu nie protiargumentami vyvrátiť, iba znevažovať. Pri zahraničných dobrodružstvách sa Washington vždy môže spoľahnúť na európskych spojencov. A čo teda Európa? Teda Európska únia, eurozóna a jej dlhová kríza. Mali sme summit Európskej únie, no otvorene, je to stále o tom istom. Centralizácia Európy, európsky superštát z bruselskej centrály. Podobne ako som spomínal prezidenta Wilsona o Amerike, vláda malej skupiny ľudí, v tomto prípade Európska komisia a navyše otázka, kto je v jej pozadí. Najnovší summit robí tlak, aby bola fiškálna rozpočtová disciplína. To znamená, my vyvolení budeme bdieť nad vašimi rozpočtami a ešte si dáte tieto pravidlá aj do ústavy, takže my budeme určovať aj základné zákony štátu. A Európsky stabilný mechanizmus, to je mechanizmus kontroly, keď vládnúca elita bankárov bude stať nad zákonmi. A to je skutočná podoba projektu Európskej únie z dielne vyvolencov z Bilderbergu. Európska únia od obchodu cez menovú úniu po diktát. A v pozadí trojka. Medzinárodný menový fond, Európska komisia a Európska centrálna banka. Európy sa vlastne zmocnili bankári. Súkromní bankári nutia vlády splácať dlhopisy extrémnymi úspornými opatreniami na svojich občanoch. A pochopiteľne, že z toho vyplýva, že kto vládne v skutočnosti Európe. Sú to aj súkromné banky a Goldman Sachs. Nie zbytočne je šéfom Európskej centrálnej banky Mario Draghi, ktorý pracoval pre Goldman Sachs. Takže Merkelová, Sarkozy, to sú len bábky. Cieľom je zničiť politickú suverenitu európskych krajín. Ako hovorí Gerald Celente, prognostik, ktorý dokáže geniálne stanoviť trendy, včerajší úžerníci sú dnešnými bankármi a určujú trend. Čím viac sa spoločnosť rúca, tak tí hore, ktorí to celé spôsobili, dupu po tých dole a hovoria tomu úsporné opatrenia. Ale je to zotročenie. Po mediálno-vojenskom a mediálnom-ekonomickom zotročení či tlaku, manipulácií, tu máme teraz kybernetický nátlak. SOPA, PIPA, ACTA. Návrhy zákonov, ktoré majú vlastne zúčtovať so slobodným internetom pod rúškom autorských práv a duševného vlastníctva. Cieľ blokovanie webov a nastolenie informačnej prázdnoty. To je pravý cieľ. Na prvý pohľad tu máme nariekajúce filmové a televízne spoločnosti a hudobné vydavateľstva, ktoré prichádzajú o svoje tučné zisky v dôsledku pirátstva a kopírovania ich produktov. No, majú dosť na to, aby vrazili pri lobovaní 92 miliónov dolárov a tlačili na amerických kongresmenov, aby prijali pre nich výhodné zákony. Internetová komunita sa však spiera, protestuje, vrátane gigantov ako Google, Yahoo, Wikipedia. Ale na druhej strane v tomto prípade vidno, že tlak z dola má svoj zmysel. Potvrdzuje toto, že protesty proti SOPA a PIPA v Amerike, ACTA zase u nás v Európe, komory amerického kongresu odstúpili od prerokovania zákonov SOPA a PIPA, vlády u nás v Európe nechcú podporiť dohodu ACTA. Nie všetky, ale postupne sa pridávajú. A anonymov spúšťajú kyberútoky na vládne servery, databázu osobných dát zamestnancov NATO a tajných služieb. Mocní si uvedomujú paradoxy internetu. Na jednej strane využívajú Facebook či Twitter na spúšťanie im vyhovujúcich revolúcií ala arabské jaro, no na druhej strane sú nespokojní, keď im vďaka webu vidno do kariet. A tak zápas kto z koho, teda realita so slobodným prístupom k informáciám kontra manipulácia, ďalej pokračuje.